OK, ja dúfam, že na vás nezabudnem, lebo živé som takto vo vašom okolí, tak na to toľko väčšinou neviem zabudnúť. Tak dúfam, že mi to teraz spravíte. A budeme teda stočiť a úplne naplno. Poďte na to, ľudia! Toto by som chcel, zaželať všetkým myškám, ktoré mali mentor. Všetko najlepšie vám prajeme. A poďte na to, najviac.